Robí sa nejaká výkladka? Nákladka tovaru. Aj, nákladka. Aj toto? No naklada to tovar pre zákazníka. No a takto sa vykladajú rúry. Jednodušene. Žiadne ručné nosenie, načo. Bam. Je to tam. No a takto si uľahčujeme robotu, ktorú by sme robili náročným spôsobom manuálnym. To je taký šikovný skladník toto. Áno, sa tu otočí za 2 sekundy, naloží. Presne, však toto auto zbucháme za... Takáto nákladka trvá cca nejakých 10-15 minút. Paráda. Ak je to nachystané samozrejme, lebo nachystať to aj treba, takže... Jasné. Počkaj, a nebude sa to dvíhať ručne? No, na tie rúry, ale vydržali. Keď sa spohne s tým autom, to tam bude asi litať práve po mne. No tak áno, to treba To nebolo, to si ešte musí šofér posunúť samozrejme takúto vec. Rodúr sa musí ešte prechytávať, takže prehadzujeme gurtne, tak to normálne vyhadzujeme gurtne. Cez celé?